výsledku. Obidve formácie boli prinútené stiahnuť sa späť, aby obnovili svoje sily, ošetrili ranených, ale tiež, aby sa opätovne pokúsili útok obnoviť. Ešte nič nie je stratené. Ešte nie je všetkému koniec. Tu však prichádza jazdec, posol z kráľovského dvora. Prináša priamy rozkaz od samotného kráľa Mateja Korvína. Sám kapitán Horného Uhorska, Sebastián Rozgoň, preberá od znameného jazdca na koni posolstvo, v ktorom písma je mnoho, no zmysel jediný. V mene kráľa ponúknuť kráľovskú milosť všetkým rebelom, nepriateľom a protivníkom, ktorí sa okamžite vzdajú a opustia krajinu, odpúšťajúc im a chtiac s nimi takto uzavrieť mier pre blaho celej krajiny, avšak okrem hlavných odbojných veliteľov, ktorí musia byť vydaní na potrestanie. V opačnom prípade je treba za každú cenu tento ďalší odbojný tábor bratríkov dobiť a vyhladiť. Bratríci ale nezvažujú žiadne vyjednávanie, žiadny ústup. Nepoznajú nič iné, len boj. Žiadna milosť. Hrdo kráľovskú ponuku odmietajú a neváhajú ani na okamih. Práve naopak. Ďalej sa chystajú na boj. V nedávnych dňoch, tu neďaleko Košíc, obklúčili kláštor premonštrátov v Nižnej Myšli, dobili ho a opevnili, pretvorili na hrad. Aj keď ich sprvoti kráľovské vojsko z kláštora vyhnalo, stihli ho aspoň spáliť a vyrabovať. Kláštor tak bratríci narýchlo opustili, no do svojho malého vojenského tábora za spásou za bratmi zbraní sa stiahli, odhodlaní tu odolávať v boji na život alebo na smrť. A tak kráľovský kapitán znovu zvolal svojich hejtmanov. Na poradu pozýva tiež mnícha radu premonštrátskeho, jedného z tých, ktorí unikli z kláštora v Myšli práve včas na to, aby si zachránili aspoň holé životy. S prosbou a modlitbami odvracajú sa priamo k Najvyššiemu. Výsledok porady zdá sa byť jasný. Rozgoň nakoniec vydáva povely, hejtmani zaujímajú svoje pozície a získajú ich vojaci. Ak by sa im nový útok skutočne podaril, znamenalo by to ďalšie víťazstvo kráľa Mateja nad zbojníkmi v Hornom Uhorsku. Kráľovou neúspešnosťou na novo pozbudení kráľovskí vojaci nastupujú za hradby svojich štítov. Ich ruky zvierajú meče, ich srdcia sú pripravené na ďalší útok. Opäť sa formujú do tvaru a vyrážajú vpred. Bojujte a prevždy zvíťazte.